Molitva za Rusina. Hej, sokole, sivokrili, lítaš tam, kde chmára bíla. Záleď, že za vysokú horu, posmoď na dolinu, si tam žije Rusin i v totu hodinu. Si tam žije, si nehne, si ho zvuď rusinský syne. Že ho byli, mali hnáty, ťažovňa son v noči. Buď, hospody, Boža máty, buď mu na pomoči. Bo jaká to je provina, hospody, jaká jediná, že o hrudi tvoho syna bie srdce Rusina. Znaj, sokole, sivokrylý, što dotyčíš chmároch bílych, žije Rusin, kde i predk žili. Bo karpatská hruda, každý kamiň, jomu zemľa siata. I dnes, i zavtra, i vo vík, víkov. Amin.